Dobrý deň, siedmáci. Na minulej hodine sme hovorili o mechanickej energii. Spracovali sme kinetickú energiu a dnes povieme viacej o potenciálnej energii. Už sme povedali, že teleso má potenciálnu energiu, ak sa nachádza na výške. Takáto potenciálna energia sa nazýva gravitačná. Ona je následok polohy telesa v gravitačnom poli. Potenciálnu energiu môže mať aj pružné teleso, ako napríklad prak. Je následkom pružnej deformácie telesa. Preto sa nazýva potenciálna energia pružnej deformácie. Tu máme prehľad rôznych druhov energie. Už viete, že jestvuje napríklad tepelná, svetelná, elektrická a tá, o ktorej teraz hovoríme, mechanická energia. Mechanickú energiu delíme na kinetickú a potenciálnu. Potenciálna mechanická môže byť gravitačná a energia elastickej deformácie. Jestvujú aj iné druhy potenciálnej energie, ako napríklad chemická, ale nepatria pod mechanickú energiu. V ďalšej časti budeme hovoriť len o gravitačnej potenciálnej energii. Najprv si zopakujeme vzorec gravitačnej sily. Veľkosť gravitačnej sily sa rovná násobku hmotnosti telesa a gravitačného zrýchlenia. Na ktoré teleso potom pôsobí väčšia gravitačná sila? Na to, ktoré má väčšiu hmotnosť, alebo na to, ktoré má menšiu hmotnosť? Odpoveď je na to s väčšou hmotnosťou. Teraz pozorujeme, kedy gravitačná sila vykoná väčšiu prácu, ak dve gule padajú z rovnakej výšky a vieme vzorec práce gravitačnej sily. Bude práca väčšia, keď gravitácia pôsobí na guľu s väčšou
alebo menšou hmotnosťou. Zo vzorca môžeme uzavrieť, že je práca väčšia, ak je hmotnosť väčšia. Povedali sme, že je energia schopnosť vykonať prácu. Preto aj guľa s väčšou hmotnosťou bude mať väčšiu potenciálnu energiu. Inak si toto môžeme vysvetliť tak, že je potrebné vykonať väčšiu prácu, ak chceme zdvihnúť guľu s väčšou hmotnosťou na rovnakú výšku. Teleso, na zdvihnutie ktorého je potrebná väčšia práca, bude mať aj väčšiu potenciálnu energiu. Uzavierame, že teleso s väčšou hmotnosťou bude mať aj väčšiu potenciálnu energiu. Ak guľa padá z väčšej výšky, vykonaná práca bude väčšia, lebo je väčšia predená dráha. To znamená, že vtedy guľa má väčšiu potenciálnu energiu. Zo skúsenosti vieme, že sa guľa zaborí hlbšie napríklad do piesku, ak spadne z väčšej výšky. Ak chceme guľu zdvihnúť na väčšiu výšku, musíme vykonať aj väčšiu prácu. Ak ju zdvihneme vyššie, bude mať aj väčšiu potenciálnu energiu. Keď hovoríme o výške, musíme dbať, na ktorú vzdialenosť sa to vzťahuje. Vodorovná rovina, vzhľadom na ktorú pozorujeme výšku, sa nazýva referenčná úroveň. Obyčajne je to zem alebo podklad pod pozorovaným telesom. Referenčná úroveň môže byť aj myslená vodorovná rovina v priestore. Môžeme uzavrieť, že teleso má väčšiu potenciálnu energiu, keď sa nachádza na väčšej výške. Gravitačná sila je väčšia na Zemi ako na Mesiaci. Preto aj vykonaná práca bude väčšia, ak teleso spadne z rovnakej výšky na Zemi ako na Mesiaci. Ak teleso zdvihneme na Zemi, musíme vykonať väčšiu prácu, ako keď by sme ho zdvihli na rovnakú výšku na Mesiaci. To znamená, že pozorované teleso bude mať väčšiu potenciálnu energiu na rovnakej výške na Zemi, ako čo by malo na Mesiaci. Môžeme povedať, že ak je gravitačné zrýchlenie väčšie, bude väčšia aj potenciálna energia.
Teraz vieme, že je potenciálna energia priamo úmerná aj s hmotnosťou, aj s gravitačným zrýchlením, aj s výškou. Matematicky to zapíšeme v tvare vzorca. EP sa rovná M krát G krát H. M je hmotnosť telesa, G je gravitačné zrýchlenie, H je výška. Vzorec je rovnaký ako ten pre prácu gravitačnej sily. Skorej ako čo budeme robiť úlohy, pozorujeme, ktoré sú jednotky navzájom zodpovedajúce. Pre potenciálnu energiu je to joule. Pre hmotnosť kilogram. Gravitačné zrýchlenie newton na kilogram. A pre výšku meter. Pre gravitačné zrýchlenie môžeme používať aj meter na sekundu na druhu, ale teraz nám viacej bude zodpovedať newton na kilogram. Prvá úloha. Jablko je na strome na výške 5 metrov. Jeho hmotnosť je 200 gramov. Veľkosť gravitačného zrýchlenia zaokrúhlime na 10 newtonov na kilogram. Akú potenciálnu energiu má jablko? Zapíšeme si hodnoty. M je 200 gramov. G je 10 newtonov na kilogram. H je 5 metrov. Vypočítať potenciálnu energiu.
Ako aj vždy, najprv sa opýtame, či sú jednotky zodpovedajúce. Hmotnosť je vyjadrená v gramoch. Musíme jednotku premeniť na kilogramy. Gramy delíme s odpovedajúcim číslom, lebo sú menšia jednotka. Napíšeme vzorec. EP sa rovná M krát G krát H. Sunieme hodnoty veličín. Skrátime kilogramy. Druhá úloha. Hmotnosť telesa je 1,5 tón. Výška je 400 decimetrov. Gravitačné zrýchlenie je 9,81 N na kilogram. Vypočítaj potenciálnu energiu. V tejto úlohe musíme tóny vyjadriť v kilogramoch a decimetre v metroch. Tóny násobíme. Decimetre delíme, lebo sú menšia jednotka ako metre. Teraz napíšeme vzorec. EP sa rovná M krát G krát H. Vsunieme hodnoty veličín. Po násobení dostaneme výsledok. Nesmieme zabudnúť napísať jednotku. Teraz si odvodíme ostatné vzorce. M sa rovná EP lomené G krát H. H sa rovná EP lomené M krát G. G sa rovná EP lomené M krát H.
Tieto vzorce si ľahko zapamätáme, lebo je EP vždy v čitateli a všetko ostatné menovateli. Tretia úloha. Skokanka skáče do vody z neznámej výšky, ktorú treba vypočítať. Jej hmotnosť je 70 kg. A má potenciálnu energiu 7 kJ. Veľkosť gravitačného zrýchlenia je 9,81 N na kilogram. Najprv si zapíšeme údaje. EP je 7 kJ. M je 70 kg. G je 9,81 N na kilogram. Vypočítať H, výšku. Kilojoule je potrebné premeniť na džauly. Napíšeme vzorec. H sa rovná EP lomené M krát G. Vsunieme hodnoty veličín môžeme skrátiť kilogramy. Vynásobíme čísla v menovateli. Vydelíme čísla. Môžeme skrátiť newtony. A máme zodpovedajúcu jednotku na konci. Úloha štvrtá. Potenciálna energia telesa je 114,777 džaulov.
Výška, na ktorej je teleso, je 75 cm. Gravitačné zrýchlenie je 9,81 N na kilogram. Vypočítaj hmotnosť telesa. Žiakov často zmýli, keď vidia číslo s viacerými decimálnymi miestami. Myslia si, že jednotku vtedy treba meniť. Zapamätajte si, že číslo nevplýva na to, ale pozorujeme len jednotku. Pre potenciálnu energiu máme joule a to netreba meniť. Meniť musíme centimetre. Delíme, lebo sú centimetre menšia jednotka ako potrebná. Teraz môžeme napísať vzorec. M sa rovná EP lomené G krát H. Vsunieme hodnoty. Potom vynásobíme čísla v menovateľi vieme, že je joule newton krát meter a preto ho môžeme skrátiť s dolnými jednotkami. Vydelíme čísla a zostane nám ešte jednotka kilogram. Piatá úloha. Kozmonaut, ktorý má potenciálnu energiu 90,72 džauly, padá z výšky 7 decimetrov. Jeho hmotnosť je 80 kg. Kde sa nachádza? Na Zemi alebo na Mesiaci? Zapíšeme si údaje. EP sa rovná 90,72 džauly. M sa rovná 80 kg. H sa rovná 7 decimetrov. G je potrebné vypočítať, aby sme vedeli, kde sa kozmonaut nachádza. Tu musíme premeniť iba decimetre na metre. Vydelíme s odpovedajúcim číslom.
Teraz napíšeme vzorec. G sa rovná EP lomené M krát H. Vsunieme hodnoty. Násobíme čísla v menovateli. Vydelíme čísla a joule môžeme zapísať ako newton krát meter. Metre môžeme skrátiť. Dostaneme zodpovedajúcu jednotku na konci. Šiesta úloha. Hmotnosť telesa je 3 kg. Teleso sa nachádza na výške 3,2 m. G je 10 N na kilogram. Vypočítaj potenciálnu energiu telesa. Ak v okamihu predtým, ako čo dotkne zem, teleso má rýchlosť v 8 metrov na sekundu, akú bude mať kinetickú energiu. V tejto úlohe netreba meniť jednotky. Najprv je potrebné vypočítať potenciálnu energiu. EP sa rovná M krát G krát H. Napíšeme čísla a jednotky. Kilogramy môžeme skrátiť. Teraz všetko vynásobíme a zapíšeme správnu jednotku. Teraz vypočítame aj kinetickú energiu telesa, keď prešlo dráhu H a ešte nespadlo na zem. Tu vlastne pozorujeme okamih, keď teleso malo najväčšiu rýchlosť. EK sa rovná M krát V na druhú lomené 2. Vsunieme hodnoty. Dávame pozor na mocninu. Mocníme aj číslo a jednotky.
Vynásobíme čísla v čitateli. Potom vydelíme a už vieme, že jednotka bude joule. Vidíme, že je kinetická energia na konci dráhy rovnaká ako potenciálna na začiatku. O tomto budeme hovoriť viacej na nasledovnej hodine. Uvidíme, že sa potenciálna energia môže zmeniť na kinetickú a opačne. Posledná úloha. Prepáčte, vyzerá, že dnes viacej nemám úloh pre vás. No nezúfajte, bude ich ešte na nasledovných hodinách. Túto stranu potom využijem, aby som sa poďakoval autorom obsahov, ktoré umožňujú všetkým používať. Ďakujem za pozornosť. Majte sa dobre.